deň, dobrý deň. Vítajte pri vydaní za Britov. Záložka do knihy Spája školy je projektom Slovenskej pedagogickej knižnice. Naša partnerská škola je základná škola Pusté Úlany, pre ktorú sme zhotovili 100 záložiek. Všetci z našej školy, Matúš Karabinoš a Patrik Šinko z 9A, Radoslav Kurík z 8A sa zúčastnili okresného kola v cestovnom behu, kde dosiahli vynikajúce výsledky. Matúš obsadil prvé miesto a Patrik druhé miesto a postúpili na krajské kolo, kde nás úspešne reprezentovali. Ďalšou športovou súťažou, ktorej sa naši žiaci zúčastnili, bolo ovlastné kolo v badmintone. Našu školu reprezentovali Ondrej Škultety a Matúš Karabinoš z 9A. Vynikajúce výsledky dosiahli chlapci z 7. až 9. ročníka v vlastnom kole minifutbale, kde postúpili do okresného kola. V okresnom kole držíme našim spolužiakom palce. Dnes sme sa vybrali na krúžok medzi nami dievčatami. No, ja to neviem prevedať. A to ste nešetli? Deň? No, Týždeň? deň. A vy ostatní na ako? My sme niekedy už aj nové vystupuje. No ja tiež už Ja začínam. nemám ešte nič není. Ty vole, Bamak sa už majú. Bamak sa už majú vysoko. Ja som neviem, Miko, čo to videla. No ale každý rok mám si ďalšie, skôr pomaly ľudí, to je Vianoce. A vy ostatné ako kedy? Týždeň, týždeň sa to Prímsko. Tak ako ide. Ajka. No tak týždeň. No to všetko stihnete? A Čo na krúžku robíte? Rozprávame sa o veciach, ktoré nás zaujímajú. A o akých veciach? No napríklad o škole, o Vianociach, čo príde. Za akým účelom ste založili tento krúžok? no minulý školský rok babi ho navrhli, mali ho záujem, tak som ho naložila. A ako často sa stretávate? No stretáme sa raz do týždňa na 2 hodiny, ale máme naplánované, že pôjdeme do kina spolu, pôjdeme na nejaký výlet do prírody, takže tak, akože nebude to len v škole, ale pôjdeme aj niekam do ulici. V mesiaci október sme si pripomenuli Deň duševného zdravia. Reportáž o význame tohto dňa si pre vás pripravili Sára a Samo. 10. október bol vyhlásený za Deň duševného zdravia v roku 1992 Svetovou federáciou pre duševné zdravie. Tento deň je zároveň podporovaný Svetovou zdravotníckou organizáciou. Psychické problémy nevidno na prvý pohľad ako zlomenú nohu alebo chrípku. Jej dôsledky sú preto ešte závažnejšie. O duševnom zdraví sa dlhé 10 ročia nerozprávalo. Naša verejnosť má nesprávne názory na psychické poruchy. Pritom duševné zdravie sa týka každého z nás. Svetová zdravotnícka organizácia definuje zdravie ako stav úplne telesnej, duševnej a sociálnej pohody. Podľa štatistických informácií takmer 27% populácie Európskej únie trpí niektorou duševných poruch. Depresia je hlavnou príčinou samovrážd. Je hrozné, že počet ľudí s liečenou duševnou chorobou sa v posledných 20 rokoch výrazne zvýšil. Dôvodom nie je len lepšia diagnostika, ale aj nárast počtu ochorení vo všetkých vekových skupinách. Patria sem aj deti a mládež. Odhaduje sa, že na svete trpí len na depresiu 121 miliónov ľudí. Depresia je najrozšírenejšie psychické ochorenie a podľa odhadov Svetovej zdravotníckej organizácie bude v roku 2020 depresia spolu so srdcovo-cievnymi ochoreniami najčastejším ochorením. Ani na školách nie je všetko ideálne. Z médií sa dozvedáme o šikane a strese, kvôli čomu mnoho detí začína trpieť depresiou. Duševné problémy sa potom prenášajú až do dospelosti. Medzi najčastejšie prejavy patria nižšie vzdelanie, problémy s políciou, neschopnosť nájsť si prácu a vytvoriť si dobré osobné vzťahy. Je to dôležité venovať sa duševnému zdraviu
Samozrejme podľa potreby sa stretávame aj častejšie. A vedie ho pani zástupkyňa Rybarová. A poviete nám aj, kto je predseda parlamentu? Tak predsedom parlamentu je Dominik Šimko. A podpredseda je Viviana Lajčáková plus Michala Mokra. Obidve sú deviatočky. Na prízemí sme si všimli, že je schránka dôvery. Na čo slúži? Je to vlastne schránka, do ktorej žiaci píšu na listočkoch svoje podnety a žiacky parlament pomocou vedenia školy sa ich snaží zrealizovať. Poviete nám aj nejaké ponaučenie pre nás divákov? Tak nepite, nefajčite, učte sa, poslúchajte a aktívne sa zapájajte do aktivít žiackého parlamentu. Budeme sa tešiť na našu spoluprácu. Ďakujeme za to, že ste prišli sem do štúdia základnej školy Nedržený Brezany. Ďakujeme za pozvanie. A všetkým divákom želáme pekný deň. No to, že Dnes sme s našou kamerou navštívili krúžok Relaxujeme tvorivo pre žiakov 1. stupňa. Krúžok vedie pani učiteľka Trenčianska. Prečo si vybrala práve toto? Lebo rada kreslím a všelijaké výstavy tu robíme. Ďakujem. Čo robíte na tomto krúžku? Kreslíme túto londýnske oko, alebo neviem, ak to mám povedať. A boli sme pomáhať tekvice zniesť do auta, ktoré budú na Vojnickom zámku. A kreslíme tu všetci a tu. Čo kreslíš ty? Ja kreslím stromy, pomáham aj Samkovi, lebo on išiel sám robiť. A čo to máte Big V? To máte Big V? Áno. A ty čo kreslíš? Auto londýnske. Pekné. Zatiaľ sa ti darí. A čo kreslíš ty? My kreslíme most v Londýne. Milá moja kolegyňa, dopočul som sa, že aj ty chodila v Lani na krúžok. Čo ste robili v krúžku? Tak tancovali, hrali, spievali a všeličo možné, háčkovali a ešte neviem, čo tam všetko. My sme...
Pre Vavricelku pripravili Sara, Hugo,